samostatnosť na celých 1000 rokov. Samostatnosť? A čo je to? A kde sme ju stratili? Tvojich 6 rokov. Vieš, vladyka Braslav alebo král Svetopluk, to boli naši slovenskí vládcovia. Ale potom nám celých 1000 rokov vládli všelijakí cudzí králi a cisári. A nášmu ľudu bolo veľmi, veľmi ťažko. Nie je smutno. Ja viem, braček. Ale mne je smutno za mamičkou. Poď. Viem, že ste tu. Pozhovejte trochu. Práve dokončujem pokus. Som nejakého alchymistu. Čo je to alchymista? Alchymista. Chemik, vedec. Chce niečo nájsť, čo sa nedá nájsť. Chce z obyčajného kovu vyrobiť zlato. Zdá sa, že ste mi priniesli šťastie. Áno, a ja som si myslela, že sa pokus nevydaril. Práve naopak, vydaril sa, pravda, až na ten výbuch, ten som neočakával. Čakal som len také slabé zasyčanie. No, sadnite si. Príroda má v sebe strašnú silu. Som majster prírodných vied a medicíny, doktor Theophrastus alias Paracelsus. Som Martina Nestarcová, žiačka 7. triedy základnej školy. A toto je môj brat Ivko. Počul som na polucha, čo si vravela bratovi o alchymistoch. Myslím, že máš vo všeličom pravdu. Ako to, že si taká múdra? Homo eruditus. Naša škola má špecializované triedy na matematiku, fyziku a chémiu. Ale ja mám najradšej dejepis. História, to je moje. Rozumiem. V chémii je najlepšia Zuzka Kováčiková. Nevernica. Keby si ty vedela, pred kým ťa chválim. Tá vie naspamäť celú Mendelejevovú periodickú sústavu prvkov. Prosím? No, to je taká tabuľka, z ktorej sa dajú vypočítať všetky prvky na Zemi. Aj také, ktoré ešte nie sú objavené. Súdružka učiteľka nám na tej tabuľke práve ukázala, prečo sa, povedzme, zo železa nedá vyrobiť zlato. Prepáčte, pán profesor, ale o vás som počula, že ste zlato vyrobili. No, musí sa rozhodnúť, či veriť povestiam, alebo tabuľke. Ivo! No. Ivko. No. Ujo, vy ste čarodejník, taký z rozprávky. Ale kdeže by ešte, že čo? Ale ste zázračný lekár. To nie, na mojom liečení nie je nič zázračného. Choroba to je porušenie základnej rovnováhy tela. Chýba vápnik, železo, fosfor, ba dokonca niekedy aj chuť žiť. No a v obnovení tejto rovnováhy spočíva moje tajomstvo liečenia. Dievčička moja, ja som sa tu pre tebou tak rozrečnil. Kde ste sa tu vlastne vzali? To by sme tiež radi vedeli. Vždy, keď prejdeme cez nejaké dvere, ocitneme sa niekde inde. Ako to niekde inde? Tak, na inom mieste, v inom dome, v inom čase. Aj v inom čase? Sme z toho celý zúfali. Hádam, nevlastníte kameň mudrcov. Nič také, pán profesor. Išli sme len zo školou do múzea. Všetko bolo v poriadku a odrazu blúdime v čase. Súdružka učiteľka nás už istotne hľadá. Aj spolužiaci, aj rodičia. A možno, že aj VB. No, poďte. Kto vie, ako ubieha čas tam u nás. Či už neprešli 3 dni, alebo 3 roky. Ako v tej rozprávke, však. Možno, že ubehlo už toľko času, že na nás celkom zabudli a že nás už prestali hľadať.
Mamička nie. Mamička na nás určite nezabudla. Chúdence deti. Možno, že už mám len teba. A ja zasa teba. Vypite to. Tak, je to horkasté, ale je to osožné. Vypite to. No. A teraz in medias res. Ako to bolo v tom múzeu? Ťahala som Ivka za ruku, že prejdeme do siene s keramikou. Ale potom, nevedno prečo, sme sa ocitli v stredoveku. Na zasadaní Mestskej rady. Rozumiem. Ale prečo si ho ťahla za ruku? Otratil sa odo mňa a musela som ho hľadať. A viete, kde som ho našla? Hodina. Viete, Ujo, tie hodiny boli veľké ako skriňa. A lopatka sa mi takto kývala popred nos. Takto. A ty, Martina, ty si tiež vošla do hodín? No, jednou nohou. Myslím, že to mám. Obaja ste vstúpili do stroja času. Do akého stroja? Hodiny sú stroj času. Bol tam veľký vietor. Strašný prievan. A hrala tam muzika. Taký starodávny stroj. Hudba času. Hudba sfér. Hovorte ešte. Už sme len kúsok od rozlúštenia. Vždy, keď prejdeme cez nejaké dvere, fičí ten vietor a počuť kúsok hudby. Ako v tých hodinách. Asi ste tam niečo zabudli. Niečo svoje. Porozmýšľajte. Ivo, tvoja čiapka. Áno, sfúkol mi ju vietor. Už sa pamätám, v tých hodinách. A odvtedy čas nemá pre vás hraníc. A vy prechádzate zo storočia do storočia ako z izby do izby. Vidíš, čo si vyparatil. A kto vie, čo z toho ešte bude? No tak. Na jednej strane to môže byť veľmi nepríjemné, a dokonca aj nebezpečné. Ale na druhej strane to môže byť veľmi zaujímavé. Nebyť obmedzený svojim ľudským časom. No? Preskakovať stáročia ako kamene na ceste. A vidieť, ako sa ľudstvo vymaňuje z nevedomostí. Veď vy už aký ste poznáte aj liek proti moru. Áno, pán profesor. Nebojíme sa už ani moru, ani čiernych kiahní. Sú však choroby, na ktoré nemáme liek. A vojny stále existujú. Ale u nás je dobre, Ujko. U nás nie sú vojny, u nás je mier. Žijú tam naši priatelia, rodičia, učitelia. Je to náš domov. Rozumiem vám lepšie, ako si myslíte. Domov, vlast. Ja sa do svojej vlasti vrátiť nemôžem. A inde darmo hľadám domov. Možno, že vy budete mať šťastie a pri svojom ďalšom putovaní nájdete tie hodiny veľké ako skriňa a vyberiete z nich vec, ktorú ste tam stratili. Naozaj, fakt. Také šťastie, že sme sa s vami stretli. Bez vás by sme tú záhadu určite nevyriešili. Ďakujeme vám, ale teraz už musíme ísť. Hľadať tie hodiny. Počkajte. Niečo si vyskúšame. Poďte. No, poďte.